Takže čaute, ako sa berajte pri našej prvej recenzii na našom oficiálnom channeli Cyberman TV. Bude to prvá recenzia, nesnažím sa kopírovať Sticky Fingasa. On mi to povedal, že aj ja by som mohol také niečo spraviť a na prvú recenziu som si vybral Energy Drink Silver Power. Dúfam, že to vidíte. Tak, tu. Okay. Dúfam, že ste to videli teda. A v našich recenziách budeme, tak ako napríklad Sticky Fingers, budeme hodnotiť chuť, plechovku, niekedy aj trhátka, toto má klasické strieborné. Tak chuť, farbu, niekedy trhátka a plechovky. Vlastne, to je všetko. Takže môžeme sa do toho pustiť. Bojím sa, lebo jedna osoba mi to zašejkovala, nechcem spomínať tiež ktorá. Čakaj. Joj, som sa zlakol mierne. Tak, už ho máme otvorený, tak si to nalejeme do pohára, nebudeme to piť ako nejaký debil. Tak, farba je taká žltá, jak močovina. Tak, na konci vždycky na konci každej recenzie si to budeme hodnotiť. Nebudem to hodnotiť na začiatku. Poďme na to. Močovina, prvý update. Je to cítiť ako klasický energy drink. Na začiatku taký je tam dosť toho ovocia a potom sa to tak premení tá chuť na taký klasický energy drink. Presne ako som hovoril. Tak, a môžeme sa vrhnúť na hodnotenie. Takže plechovka Silver Power, ja by som jej dal 8 z 10, lebo ako páči sa mi plechovka, ale trošku sa mi na nej nepáči, že je taká obyčajná, je tu iba vlastne ten blesk a ten nápis, takže 8 z 10. Príchuť, na taký klasický energy drink by som dal 4 z 10. Farbu vyzerá to ako močovina, takže no 5 z 10, tak polovične. A trhátko, má to klasické trhátko strieborné, takže tomu dávam asi tak 3 z 10, lebo kebyže to je farebné, tak dám tomu aj viacej, ale je to klasické. Tak, mne to vôbec ako nevadí, tak spravili sme si našu prvú oficiálnu recenziu na Energy Drink Silver Power. Plechovka už som hovoril, farba som hovoril, chuť som hovoril a šparglu som hovoril. Nezdravíčko! Ale ešte nekončíme video. Tak. Kebyže chcete vedieť kúpu, tak som to kúpil v Tesku. Predávajú ho tam za 59 centov, čo je dosť lacné, ale to vôbec nevadí, lebo je to energy drink, je to úplne jedno. Aj močovina energy drink, nevadí. Tu nás prišiel podporiť kamarát Dinosaurus. Náš kamarát Dinosaurus. What's up, bitch? Bitch. What the fuck, man? Tak nič. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, našu oficiálnu prvú recenziu. Tak už nič nebudem okolo toho hovoriť, už som to povedala asi druhýkrát.
Takže dajte like, koment a odber a uvidíme sa pri ďalšej recenzii. Takže čaute.